Ty počuj, Števo, ale čo šiel od vás včera v noci taký hluk? Myslíš medzi 1 a 3, alebo medzi 4 a 5? Nie, myslím celú noc. No tak to neviem, to som spal. No dobré, a čo si robil medzi 1 a 3? Tak to vtedy kvôli hluku som nevedel zaspať. Ale veď na to sa ťa pýtam, čo tam tak hovacky hučalo? Neviem, lebo vtedy som mal sluchátka na ušiach. A čo si počúval? Nič, len som mal zapnuté potlačenie okolitého zvuku. No dobré, ale dozviem sa už vôbec konečne, čo u vás robilo také brutálne pišťanie, zavíjanie, skúčanie, kvikoty. Čo to bolo? To ti neviem povedať, lebo som spal a po druhé som mal sluchátka na ušiach. Ale krútiš stále dookola, ale bol si tam sám. Kto to má vedieť, keď som mal na očiach dedovú plienku? No ale nepovedz mi, že si nepamätáš, ako všetci v pyžamách stáli na chodbe a ako ti hasiči rozmlátili vchodové dvere. Tak to nebol sen. Ja som fakt obcoval s čínskym masérom a jeho 6 pandami.